ľudia, som tu ja Duokrab a dneska točíme, no ideme hrať futbal. Yes sir. Poďme hrať, no kde? Nemáme brankára? Máme brankára. Poď, nemám ho, škoda. A veľmi rád by som chcela, aby ste dali odber, like a všetko to Duokrab. Dajte prosím like a odber a všetko možné. Jo, dobré. Chytil. Daj mi. Mám. Nemám staminu do piči, no dobre. No, teraz akurát môžeme dať gól, ale nepovedlo. Bo dobre ten míč. Dobre. Mám. Oko Sahary. Poď. Skoro, ty vole. Gól! Yes! On má iba 10. Jak vyzerá, fuj, hnusne. Pozrite sa na ňu. Fuj. Ale dá gól, takže pôjde. No, počkám. Teraz ťa... neviem. Dobre. Sakra, bež. Mám už staminu. Dobre. Mávam. Dobre, mávam. Dávaj. Dobre, poď. Lukaku. Poďte byť. Dobre, kopnies. Yes. Ja neviem urobiť backflip. No to som ja. Yes sir. Dali sme gól. Bežíme, obereš ho. Tak teraz. Dobre, ty vole. Daj. Dobre. Žemi, gól! 3-0 pre nás, super! Ľudia, asi sa tento tu hnusák nevadí. Asi je najlepší z celého týmu, ale to je jedno, lebo vyhrávame ho dosť. No poďte! Ďalší človek, čo sa volá Pro. Bežím! Mne sa buguje mobil. Mávam. Dali sme go! Gol! Koľko ma dopadala. A z Turecka? Divné. Ale nevadí. Poďme, teraz ideme. Teraz ja dám go. Dúfam teda. Počkne. Chytne, dobre. Kľúčka. Joj, čo to je? Kuku. Give me Messi. Ne, dobre. Ja. Není, dobre. Mám. Give me Messi. Ronaldo. Neymar. Lewandowski. Poď, ideme, sakra. Mal si mi nahrať, dal by som prvý gól. Daj. Give me Messi. Ronaldo. Give me Messi. Lewandowski. Poď, ideme. Poď dopredu. Nahraj. Gól, jaký atletý kokos. Gól. Sir. Give me Messi. Poď, ideme. 5-0 vyhrávame, ty vole. Poď, ideme. Poď. Come up.
Kebab. Sakra. Dáme gól. Jo! Gol! Give me Messi or Ronaldo. Give me Neymar, Mbappé, Lewandowski, Luka Modric. Poď ideme, teraz nedám, ale... Kde je lopta? Tu je. Poď, žebí. Gól, easy. Poď, ideme. Žltá karta, ježiš. Jaké len meno do prdele, to je jedno, poď. Lewandowski. Poď, bežím. Amka Messi. Amka Messi. Aj. No čo děláte do prdele? Dobre, mávam. Mávam. Vyhraje náša, ty vole. Čo máme za trofej? Ty vole, majstrovstvá sveta, jo, majstrovstvá. Je to je Premier League. Líkia. Úplne vyhrá, ty vole. Jak švod ste. Winners. Give me Messi. No, poď, ideme, vyhraj. Poď nejaká loptička, dobrá. No entry. Zoberiem ten lepší. Paríž. Dobre, teraz Paríž. Bum. Oj. Jak chcem byť v Paríži? Oj. Tak možno to je lepší. No, budem už Aston Villa, no teda čo? No poď, ideme, vyhrajeme! Počkej, mám mikrofón, dobre? Tak. Paríž, ne. Paríž je príliš dobrá. Poď. Ideme. Poď, ide. Gol? Ne, není. Koda. No poď, ide. Rád by som ho obral, keby to šlo. Poď. Doma. Poď, ideme, vyjeme. Gól, ty kokos, dobre. Ty kokos. Ja tam, ten čo robí salto, je vždy. No poď, ideme, vyhrajeme, už to je jasné. Poď. Je. Chytaj jej aspoň brankár. Mávam. Veď mávam. Daj mi. Ty vole, dobre. Dobre, tak. Auč. To je jedno? Tak, ja chcem dať gol svoj, ale... Dobre. Máva. To sa stane, kedy nahrávate. No, dobre.
Toto nikto nevidel. Bože, čo hovorím, že lepšie. Beží! Poď, ideme, vyhrajme. Ne, chytni. Zober do ruky, nie? Wow. Čau, to je hlúposť. Táto tu vec. Dobre. Tak ideme. No, 5 simulátov 99. 5 ho. Dobre, to je jedno. Ja som tu oveľa lepší, ale tiež ma nebaví, takže... Či ja by som to mohla? Čo ma tak bavilo? No, ale... Toto je... Počkaj. Vezmi do Craft a nie do Roblox. Že... Ja... Vieš, odpájam sa. Tak... Toto video bohužiaľ skončí. A ja sa s vami loučím. Čauko.